Takže čaute ľudia, to je ďalší diel, bol som troška kopať, niečo som nakopal, našiel som aj diamanty, len som ich ešte nevykopal. Ukážem vám tak, čo som vykopal. Ukážem vám aj, kde som to kopal, takže kameňov strašne veľa, všetko, no. Takže lapíš, proste dosť veci. Tu sa mi ešte železo vypeká. Tak. A môžeme sa aj pozrieť. Tuto, počkajte, tuto som začal kopať, išiel som domov a dole a tá som začal branch minovať. Môžem vám to ukázať. Aj diamanty. Som urobil 3 dlhé chodby, no 2 a jednu ešte robím. Tak. A ešte, čo dneska budeme robiť, takže môžeme si ísť potom ešte troška zabreďmanovať. Pôjdeme večer zabíjať zombíkov a čo ja viem, mohli by sme si už začať stavať voľaký aj ten dom menší. Takže 4 diamanty. To je celkom dobré. Tak. A zlata som našiel 5, urobil som si boty, lebo zlato je najnižšia debilina. Tak. Idem hore. Malo by už zapadať slnko. No a to ešte tak ľahko nebude. Potom si možno počujem zombíkov. A nejdem tam, to si počkám, dokedy zapájem slnko, zatiaľ môžeme čo ešte robiť. 2 razy som zomrel v lave, tam som našiel lavu a som tam chcel ísť ďalej, zdochol som. Tak to bohužiaľ nepodarilo sa. Zabijem ešte pár kráv, aby som mal čo jesť. Tak. Dobre, potom si už môžeme vytvárať knižky, len ešte by som potreboval sakra, nemám tu železo pri sebe, či krompač. Ja sa zobrá krompač. Ako dosť fariem tu majú. Tak hľadom nezomrem. A dobre to je, jak sa vyprávajú. Postačí nám aj kamenný. Tak. Tak. Dobre. No a idem to vykopať. Môže už zapadnúť. Kde je slnko? Už bude pomaly zapadať. Fú, teraz kde to bolo? Dosť veľa tam bolo uhlia a železa. Kde to bolo? Som sa troška osral. Tuto a tu dole sa mi zdá. Dúfam, aspoň. Tak, zapadá už. Budeme troška byť sa so zombíkami. Ovce sa hodí. Tak, to si hneď zabijem. Tak, 2. Dobre. No poďte zombíci. Minulý diel bol troška náhodno, lebo som mal lagy dosť veľké, ale dúfam, že to bude dobrý, lebo mi to nelaguje. No poďte, príšerky. Potom by sme niektorý diel mohli ísť hľadať hentých koňov. Dobre. Pokúsim sa naexpiť, potom urobiť knižnice a enchanting table a enchantovať si voľačo.
Zombici, nechoďte do domčekov. V minulom diele som si niektoré domčeky aj zabarikadoval, aby mi to nezabili villagerov zombici. A ty poď sem. Oni sa furt rozprávajú. Stiším si zvuk. Tak. Dobre. No poďte. Pavúček. Dobre. Chcel by som, aby mi na krompač padlo šťastie. Aby som mal tých diamantov viac. Ale enchantnem si len železný. No poďte zomboklady. No poďte. Tu sú úplne dvaja. Traja. Kde ideš? To čo? Čo si skúšal? Hop. Tu nebolo ešte? Aha, tu je. Oni chodia aj sami už. Kostľúcov neznášam. To tých ani nepojem radšej. 8. Tu sú ešte zomboklady. Pekne, 16. level. Prepáčte, že nič nehovorím, ale som sa zaujal do hry. Tak, poď zombík. Poď. Fúha, ty vole, aké lage. Tak, poď dáme 20 level, lebo je dobre. Potom si poviem uhlie načažiť aspoň voľaké. Mám dosť, ale že som pejkol a tak. Dobre, 17, ideme. No poďte sem zombici, tu je ďalší. Hop. Tam nejdem. Fúha, puchajú na dvere už vedľakovia. 10. Kde to búchajú? Aha, tu. A to na dvere nebúcha. Nevadí. Na easy by to nemali rozbiť. Tu čo? Poď XP. Dobre, ešte, že tak. Dobre. Bystro. To čo je nesmrteľný? Poďte XP. Dobre, idem si urobiť rýchlo meč. A idem zase bojovať. Chcem dať tú 20. Takže raz, dva, tak, stick do železa a ideme. Takže poďte sem. Fúha, tam je kostlivec. Až zabijeme toho. Fú, tam nejdem. Ty kokos, 4 kostlivci pri sebe buzeranti. Poď čo. Dobre. Netrafí. Poď. Krásne.
sa mi nestá často, že ma netrafí. No, poďte do strany buzeranti. Krávy. Tých tu mám dosť. Fúha, 2. Idem skúsiť. No, hoď. Chcel som byť frajer, že ich ma netrafia, ale nevyšlo. Tak. Ty kokos. Creepery. Všetko. Ale zombíkov bohužiaľ veľa nevidím. Poď. A zombíka. Tokos, teraz to dám. Dobre. Poď. Krásne. 19. Kde sú volaky? A, pavúčikové, tí sú v pohode. Dobre. Čo to? Kone! Fúha, dobre. Tak konia nehľadané pojeme. Si ich dám do laky ohrady. Keby nájdem aspoň slízd, by som si ich na lane donesol, ale bohviak, nevidím. Poď sem, poď od mojich koníkov preč. Fúha. Lak bol. Dobre. Som 19. Poďte sem, vás ešte vykantrím. Neviem, čo to tam je. Fúha. Prepáčte za menšie lagy, ale neviem prečo. Dobre, 20, krásne. A tu je... Čo tam je? Nič tam nie je. Pôjdem sa tam kúknúť voľakedy. A tu si to chcem vyznačiť, lebo koníkov by som chcel. Čo to? Čo tu? Nechod za mňa pri zombíkov, kamoško. Dobre. Bude deň a ohradím si ich tu voľako. No, poď sem kostrička. Dobre. Lagy. Dobre. 46 hnitého masa. Netrafíš. Dobre. Čo to tu? Poď. Dobre. Poďte sem. Fú, tu je ich veľa. Nebudem skúšať. Tam pôjdem si zohradiť koníkov. Idem si ešte nakopať ľahké drevo, aby som si ich ohradil plotikom. Kde to bolo to drevo? Hovno vidím. Potom jeden diamant vykopem, aby som mal enchant table a železný kompat enchantnem a pôjdem vykopať ostatné, až mi padne dobrý bonus. Fúhalak. Kde sú XP? Dobre. Lagy ako hovado. No poďte. Tak, toto bol taký diel, že som vám ukázal, čo som spravil a fajtenie so zombíkmi. Ešte týchto dvoch zabijem a vypnem to. Poď.
Poď. Poď. Tak ešte toho jedného, aby neklopal zbytočne na dvere. Dvoch. Troch, štyroch. Dobre. Poď ešte dvoch. Čo? Čo sa tu nakotili ste? No poď. Skáp. Železo nám vypadlo. Či to som mal? Dobre, tak ja sa s vami lúčim a čaute.